Čaute. Opäť vás vítam a zdravím na kanále Miesto činu. Moje meno je Drente a dnes sa nachádzame na cintoríne v Nemšovej a pôjdeme sa spolu pozrieť na miesto posledného odpočinku známeho podnikateľa odtiaľto z Nemšovej, ktorý sa volal Karol Chlebana. No a Karol Chlebana doplatil na to, že teda bol bohatý, údajne mal mať majetok až vo výške 100 miliónov korún. Vlastnil aj viaceré nehnuteľnosti, ako napríklad Motorest Perla v Prejte. No a naposledy ho videli pri moteli Trója v Dubnici, odkiaľ ho vlastne uniesli ľudia od Jozefa Oša Kucmerku a mali ho uniesť do Tlstej hory, mám pocit, kde aj našli potom jeho hrob. Tlstá hora ináč je asi týmto smerom hore, vlastne tie kopce, čo tu vidíte, tak tam niekde v tých lesoch sa našiel ilegálny hrob, v ktorom bol teda Karol Chlebana, kam ho Ošovci zakopali. No a zastreliť mal Karola Chlebanu údajne Rudolf Zúbek. Ale boli tam na mieste činu viacerí členovia, dajme tomu vražedného komanda Jozefa Kucmerku. No a my sa pomaličky na tomto nie veľkom cintoríne už blížime k miestu posledného odpočinku Karola Chlebanu. A jeho fotku nemám. A myslím, že ani na hrobe nie je. Takže ak by sa niekomu podarilo ju nejak získať, alebo ak vie ho niekomu, kto by ju mohol mať, tak mi prosím vás dajte vedieť. A myslím, že by sme mali sa blížiť. A je to tak. Pretože tuto po pravej strane sa nachádza hrob rodiny Chlebanovej. A je tam jediné meno zatiaľ, a to je Karol Chlebana, narodený 13. augusta 68 a zomrel 17. februára 99. Takže takto vyzerá jeho hrob. Odo mňa je to odtiaľto už všetko. Moje meno je Drente, toto bol kanál Miesto činu. A vidíme sa opäť pri nejakom ďalšom videu. Ďakujem za sledovanie, majte sa a čaute.